anything you fancy? I like the red ones myself. The purples will give you a lift on a gray day. Everything is excellent, really. Oh, not the yellows. Don't take them. They are liable to kill you. The mix is not quite right yet. Well, that's it. Dr. Earnhardt here, or in and out, as the case may be. Yeah, I'm Jason. Dennis said you'd be able to help me, that you found one of my friends. One of your friends? Huh. I am, distilling a batch later today. What? Oh, you mean the girl, Daisy. Oh, it was Daisy. I assumed you to be speaking in code. Where is she? Well, she's in my house. Here. Dámy a páni, zdravím a vítam vás späť u najhoršieho prechodu Far Cry 3, aký bol kedy natočený na YouTube. Toto je konkrétne druhá epizóda a pokračujeme v hlavnom príbehu, kde sme na konci minulej epizódy dostali hovor od Denisa, v ktorom nám oznámil, že jeden z našich priateľov sa nachádza tu na v tomto baráku tohto trochu čudného doktora. Takže hej, ideme sa na to pozrieť, mala by tam byť Daisy, teda je tam Daisy. A ideme zdeliť smutné správy. Ale hej, je Jason živý, takže nie všetko je stratené. She's burning up. Yes, of course. When I found her, she had cut her arm, which in itself would be no cause for alarm, but she had cut through a field of anti-aris toxicaria. Upas trees. Highly poisonous latex. I have been administering an antidote each hour. I'm afraid that another dosage may be required. I did just examine the box. It's empty. Where should I go for more? Set us up with a couple of cave mushrooms and we will be right as rain. Peruse the cliffs. To the west. Thank you, Doctor. I'm sorry for the rush. Think nothing of it. The girl must live. For you and me both. OK, takže Daisy je na tom pekne zlé, pretože síce sa jej podarilo utiecť, ale cestou, alebo počas toho úteku sa jej podarilo porezať o nejaké tie jedovaté rastliny. Takže hej, teraz je na nás, aby sme jej pomohli. Takže je čas získať nejaké tie liečivé hubičky. A postaviť ju na nohy, aby sme mohli všetci. Šťastný a zdravý, no šťastný nie, ale minimálne zdravý újsť z tohto ostrova. Tieto útiaci sú na sever a nie na západ. OK, doktor sa mohol pomýliť, určite to sa stáva. Má už nejaký svoj vek, určite to nie je tým, že by bol vypečený. OK, dá. Jihihi, veľmi do vody. OK, hlavne sa neutopiť teraz v tejto jaskyni. To prdele, Jason. Počúvaš ma vôbec? Tak. Ha! Útolné miestečko. Pod barákom. Okay. Neboj sa, Jason. Určite doktor vie, čo robí. Okej, to, že si pomýlil svetové strany, je len náhoda. To sa môže stať každému. Leap of Faith. Epická referencia na Assassin's Creed, dámy a páni, takže čas to hýtnu do vody už po druhýkrát. Okej, teraz som sa trochu stratil. Nie, okej, mám vyplávať hore. A vyliesť po tejto liáne.
Tak. Pár preskokov. Tam a späť. A mali by sme byť hotoví. A byť ready vrátiť sa s hubičkami naspäť. Keď ďalšia liána, ty vole toho lezenia. Si fakt užijem v tejto epizóde. Tak teraz sa cesta touto jaskyňou trošičku spríjemní. Ho, tak poďme na to. Preto ja neviem prečo, ale nejak z tej jaskyne nechcem ísť von. Normálne by som tu radšej ostal teraz. Nemohol si Jason zobrať pár tamtých hubičiek pre seba? OK. Wow. Jej, takže. Flashbacky, počujeme hlasy. Momentálne sa Jasonovi v hlave odohráva úplne všetko naraz. Celý kolobek života. Kedy nám paprade rašia zo skál von, priamo v jaskyni. To je sila, ty vole, menia sa nám farbičky. Okay, no samozrejme flashbacky budú zahrňovať aj posledné veci, ktoré sa nám stali. Takže aj spomienky na Vasa a na to, ako sme zdrhali z kempu, ale aj... Zlé spomienky nám nemôžu zrujnovať takýto super trip. OK, barák. Okay, do tretice, všetko dobre. Teraz sa neposunie. Barák na srdci. Idem dnu. A nie je nič, čo bys... No, vidíš. Tak, wow. Okay, to je... Lepšie a lepšie. Okay, Grant na srdci, si mŕtvý. Kurňa. OK, tak to sme našli tie hubičky. Tak keď osobne by som fakt tej jaskyni ostal ešte chvíľu. OK, takže som čas to zbaliť a odísť. On si vzal jednu. OK, tak buď je Jason absolútny retard a hlupák. A nevie to zbaliť všetko, alebo zobral jednu iba preto, aby mal zámienku na to, aby sa mohol vrátiť sem späť do tejto jaskyne, aby si mohol tento trip užiť znova. Ja ho nesúdim, hej. Doktor, som späť. Wow, tá jaskyňa bola fakt niečo, keď z druhej strany. Zrazu, nemôžem mať odomknuté tamté dvere. Oh, Jason, what a pleasant surprise. I whipped up a couple of high notes since you were gone. Oh yes, and the girl is now awake. Terrible fever, however. What did I do with the burgers? Oh yes. I finished them off. I have the mushrooms. Delightful. Give them to me. I need a couple of minutes to prepare the medicine. Go check on her. Feeling. You got away, that's how I'm feeling. The doctor's a real trip. Oh, he's harmless. Oh, he's kind of sweet, actually.
He carried me here. I escaped from the convoy. At some point I passed out. The doctor saved me. I'm glad you made it. It's been really rough. Jason, what's wrong? Grant, Stop. Daisy. No. I'm so sorry. So that's it? What's this? Are you gonna be okay? I've gotta talk to the doctor about the others. You sure? Go. Jason? Whoever did this, whoever killed Grant, deserves to die. Can I talk to you? By all means. I want to thank you for saving her. Think nothing of it. Three of my friends and my little brother are missing. When I find them, can I bring them here? Absolutely not. I cannot afford to have Vass's captives here. His men buy product from me todo el tiempo. Then this is the safest place. He won't think to look for them here. Please, Doctor. Let him bring the rest here. They'll die otherwise. Agnes, how can I refuse you? Of course they can stay. Oh, I'm going to need a double dosage to calm my nerves. Find the others. Jason, did you find your friend? Yeah, she's fine. Thank you, Dennis. You made this happen, not me. It is your victory. Where are the others? Is there a way I can search for them? Anything to help me find them? You know, Jason, the pirates use a satellite dish for communication on the Medusa. You could enter the comm room and listen in on the signal. What's the Medusa? A ship that has been beached nearby. With pirates guarding it. The path of the warrior, Jason. Train your body, and your mind will follow. The Tatao will bring you closer. OK, takže Daisy bude v pohode a ako bonus máme toto miestečko. Ako také naše malé útočisko, kde môžem doniesť ostatných našich priateľov, potom čo ich nájdem. Tak. A práve mi zavolal Dennis, že ak chcem nájsť ostatných, tak sa musím nabúrať, pozrieť do komunikačného centra pirátov, neviem, či to mám tak nazvať, akože ste miesto, odkiaľ fungujú všetky komunikačné linky a podobné hovadiny, hej. Lenže to sa nachádza pri stroskotanej lodi, ktorú budú samozrejme brániť, takže ak mi dovolíte, ja si tu narýchlo dokúpim muníciu, zmením si ešte nejakú zbraň namiesto kalachu, pretože ten kalach stojí za veľký šprdel a je to slabá sračka. Takže ja si kúpim... Mám tu škorpión, kúpim si na neho tlmič. A môžem iba jeden attachment, takže si na neho kúpim ešte nejakú tú farbu za posledné peniaze, let's go, tak. To je rozvážne ekonomické zmýšľanie. A teda vydáme sa na Medúzu, čo je tá stroskotaná loď. A dozvieme sa, kde držia niekoho ďalšieho, takže dámy a páni, ja to teraz strihnem a vidíme sa pri Medúze. Tak, dámy a páni, sme na mieste.
Ale ešte predtým, než sa pustím do čistky pirátov okolo tejto lode, tak si prerozdelím moje body schopnosti, pretože mám jeden. OK, tak ten jeden musím dobre využiť. Mám si smrť z výšky, to je taká klasika vo Far Cry. Skočíte na parchanta, Jason vyťahne mačetu a zabodne ho, taká klasika. Tak. Tak to vyzerá, že mačeta bude zbraň, na ktorú sa budem sústreďovať momentálne, pretože škorpión je síce cool a má tlmič, ale efektívnosť tej zbrane na väčšiu vzdialenosť ako 10 metrov je absolútne nulová. Takže prvý parchant. Túto sú dvaja. Tamto je jeden. A ďalší. Takže parchanti sa budú presúvať v skupinkách po dvoch, tak to vyzerá. A my teda musíme zlikvidovať vždycky tých, ktorí sú označení tú žltou hviezdičkou, samozrejme. Pretože tí majú to, čo potrebujem. Okej, kadeľ to zájde ten. Okej, to by som mohol vyliečiť nejak takto efektívne, tak najprv tohto. A teraz tohto. Nádhera. A to mám rovno aj level up a ďalší skill point, takže ak dovolíte, si to rýchlo prehodím. Tak, nakúpim sa viac životov. Pretože na ťažkú obťažnosť táto hra nie je žiadna prdel. No teda je, ale chápete. OK. Tak, mohol by som ísť týmto smerom, teda tamtým smerom, ale to si myslím, že ešte niekto je tu. Takže aj takto obídem. A pozriem sa, kto je tu, no jasné, tak. Dôležité bude zbaviť sa ich tak, aby to mi nikto nevedel. Do prdala, ja sa ešte zapálim tu na o tento sud, to ma poser. Ja som absolútne neschopný. Tak. Tamto neotočený k tamtú stranu, takže tohto by som mohol elegantne podrezať. Tak, stiažoval sa na nejaký smrad, tak ja mu to uľahčím. Už necíti nič, haha. Tak, tamto. Okej. Zatiaľ to vychádza nádherne elegantne. A potichu. To je hlavné. Teda vlastne túto misiu musíte ísť potichu, lebo inéž by to bola prehra, ale hej. Nedá sa vylúčiť, že by mi to neišlo nádherne. Okej, ich zabudám lootovať tých obyčajných parchantov. Ale hej, je to veľa truhiel, takže ten loot sa nahromaždí tak či tak. Okej, ale mohol by som si lootnúť túto truhličku. Zatiaľ čo sa tam ten parchant rozhodne otočiť sa na druhú stranu. Alebo príde až úplne ku mne, čo mi dá možnosť mu nádherne preraziť mojou mačetou hrudník. Tak poď. Jop. OK, tak to bol krk. Tak, ešte tento parchant, ja sa mu pokúsim dať hlavičku. So škorpiónom, aj keď to pokudom, že vyjde. OK, bola to hlavička, nebol to síce na jeden náboj. Ale hlavička tam padla. A to je hlavné. Tak, ešte si rýchlo zájdem po túto truhlu. OK, $28. Tak, teraz je čas dostať sa hore. Na druhé poschodie. Druhý deck tejto lode. A dozvedieť sa nejaké info priamo cez vysielačky pirátov. Tak, sme vnútri. Okej, Vesta. Nice. Takže Vesta samozrejme vás chráni pred poškodením, kto by to čakal. Vast is recording ransom videos at PC. He's ransoming them. I was told to line up buyers. Do it.
After the money from the parents show up, the kids go onto the black market, and we deliver them to the buyer. Double the money, daddy likes. Hey, calm the chatter. Someone triggered another attack. Chat sa čurácajú, oni proste budú kecať cez takto nezabezpečené linky. Shit, they're coming for me. No, každopádne vás. Nahráva nejaké videá. Nejaké videá s rukojemníkmi. Na nejakom tom mieste. A počkajú pekne, pokiaľ rodičia týchto mladých ľudí nepošlú peniaze tu na pirátom a potom ich aj tak predajú kupcom. Takže takto pekne zdvojnásobujú peniaze. To je ako pekne hnusné, že obchodujú s ľuďmi, ale kurňa. Čo sa týka peňazí, tak ich majú viac. No OK, takže piráti o mne vedia, už nie je cesty späť. Teraz stealth neprichádza do úvahy. Tak, ja neviem ako to vyvraždím celé, jedno za škorpiónom. Pretože tá zbraň je na väčšiu vzdialenosť nepoužiteľná, plus ja nemám toľko veľa nábojov. Takže budem musieť použiť veci, ktoré mi ponúka prostredie. OK, ten súd neurobil absolútne nič. OK, to je márne. OK, ja mám ešte, čo môžem hodiť, mám ešte molotov. Okay, tak hodím ten molotov aspoň, podo mnou sú nejaký, tak to hodím takto pod seba. Tak, hlavné je sa nezapáliť. OK, prečo som sa healoval, keď mám vestu? To neviem. OK, to prdele, toto. Je pekne náhodná situácia. Ale mám Z4-ky. Nádherá multikill, OK, Z4-ky, to poťahajú za mňa. Oh, to je parchant. Ja mu hodím mínu. Prosím. Nie, on ju neháže pred seba. Teda on ju iba položí. Neháže. Aj tak sa ho odpálil jeden. Ja milujem stupiditu v Ubisoft hrách. Stupiditu AI samozrejme. OK. No, takže vezmem si lekárničku. Vyjdem von. A rozmrdám každého piráta, ktorý sa tu objaví. Takže. Nastavenie obťažnosti. Hra snaží sa mi tým povedať, že keď je pre mňa táto obťažnosť moc vysoká, tak by som si to mal znížiť. Srad na to, OK, dal som si to na ťažku to dohrám. Tak. OK, ja sa pokúsim dať nejaký... Nie kill, ale aspoň damage na takúto vzdialenosť touto... hračkárskou sračkou. Kde robí tu niečo vôbec? OK. Celý zásobník do piráta a... proste zakopne. OK. To prdele. Tak ich budú musieť vziať takto na takedown, alebo sa preplížiť nejak okolo nich. Aspoň, že padla hlavička. Tak, ja si teraz vezmem tento kalách a použijem ich vlastné prostriedky proti ním. Pretože inak to nepôjde, aj keď kalách je moja obľúbená zbraň vo Far Cry. Tak inú možnosť nemám. Okay. Mám to. Hey Dennis, I hit the Medusa. Now the pirate sent a message about... Jason, Vas wants us dead. There's no time to talk. Come to a Maniki village. We need your help. OK, to by bolo tak. Že Dennis nám zavolal samozrejme. Nemohol nám zavolať počas toho, čo sme tu bojovali o život, aby nám poslal nejakých tých chlapcov sem. Pretože Jason, chceš byť bojovník, tak si toto musíš vybojovať sám. No, každopádne máme sa vrátiť späť do dediny. Kde dostaneme ďalšiu úlohu, ďalší cieľ, ďalšie vodítko, ktoré budeme môcť sledovať. V ceste za záchranou našich priateľov. No, ale to urobíme v ďalšej epizóde, dámy a páni. Ak sa vám toto video páčilo, budem rád za like, za odber. A hej, do ďalšej epizódy. Nazdar.